Dobrý deň, vítajte u môjho videa. Ja sa volám Lunahawk a chcem vám povedať, že som si otvoril vlastné štúdio. Volá sa FV2. To F znamená ako Filip, V ako Valentín a 2 ako dvaja sme ho vytvorili. Takže všetky videá, čo budem ja točiť, sa budú jednať o FV2. To bolo dneska, to som chcel jediné, aby ste to videli. No a uvidíte, že všetky moje videá budú zaujímavé a uvidíte sami. Ako buďte radi, lebo FV2 bude vynikajúce. Uvidíte. Čaute.